Sedli jsme na Ninja Seed 5 a ho nového videa na hru Prince of Persia Warrior Within. Po celkom dosť odpornom pote, nervozity a všetkého možného dokopy som sa dostal sem hore. No a na to tu chytrpem. Ja to musím odpáliť, že? Poď. Ono to neodpálilo? No tak tu som v piči. Nachytaj. Tieto agresívne hovada. Bože, to skoč to. Nice, skočil to. Sice... To je idiot. Tenhle stroj. Určitě se jim aktivují mechanické věže. A musím najít portál. A doufat, že ať už tohle místo postihla jakákoliv pohroma, je ještě daleko před námi. OK, kam sa chcem dostať? Takto, aby som to... Nie upozornil, ale aby som... Do piče. Aby som to upresnil. Ja tu nehrám Perského princa Zabudnuté piesky, kde môžem vybehnúť ešte vyššie po stene, hej. OK, kam chcem vybehnúť, aby... Počkať, že by to bolo ono? Nie, tam sa prinsť nechytí. Nie. Ja mám pocit, že kurva, čo som nehral Perského princa 20 rokov. Aha, a za chvíľu chci. Jasné, že toto všetko... Aha, ja nemám žiadny piesok, jak si. Hlavne žiadny ješkovia a žiadny skurvený ješkovia, prosím. Výborne. Aha, ja presne tu nemám žiadnu sekundárnu zbraň. A ďalšia vec, ktorú nemám, je... Zasraté životy. Nice. Chcem si povedať, že nesmiem byť zbrklý, ale zatiaľ mi to celkom vychádza. To sa mi zdá, alebo sa mi doplnili teraz životy? Alebo to pôjde aj takto? Čurák a serete ma všetci. Ďakujem za pozornosť. Ja vlastne, keď ich rozsekám všetkých na sračky, tak mne to nedá piesky. OK. Prosím, nech sa pustí, tak nech sa chytím, riem si, nech sa... Jo! Serem na vás, ďakujem. Prečo mám pocit, že oni na mňa srať až tak nebudú? Á, nie. Prečo sa tu zriala krv jak zvola? No, tu... Tu som zoskočil. Aha. Prečo hovorím aha, keď som prišiel na absolútne hovno?
Jebem na teba. Dneska tu nesekáme. Tak jebe? Ale ako? Jak ma mohla zrazu z ničoho nič kuchnúť? Jebem sa ja fakt na to dneska. To nie je pravda. Fakt jebem na vás. Aha, ja mám ísť tady, ale to... Robíte si srandu. Dobre, dobre. Som mal pocit, že po tomto rebríku som vyliezol pred chvíľou, ale... Pohode. Nice. Nebudem klamať, pokiaľ poviem, že vážne potrebujem... Zasrať... Tú vodu? Kámo, prosím, nie. Jebem ťa. Aj teba píchám. Díky. Prosím, nie. Ja som proste fakt unavený. Ja nechcem bojovať. Nemám životy. Tak prosím, ocenili by som, keby ste prestali robiť stále nejaké kraviny. Áno, toto je presne, čo som chcel. Ale no tak. Máš toto za potreby? Potrebuješ to tak životy? Máme to. Piče. Dáha, kam máš to proste zdať? Proste... Tu je piesok, ďalej sa nedostaneš. Prečo som teraz úplne zmetený z toho... Hoja, keby som hral Perského princa. Zabudnuté pie... Princ, môžeš prosím ťa vyjsť ako normálny týpek a nie jak najväčší kretén. Kámo, prosím, nie. Skač, skač. Dozadu! On to pochopil. Bež, bež. To si robíš srandu. Zvládol som to. Čau ty kunza. Na prvý pokus. Ako hej, na prvý pokus. Okrem toho, že som raz vrátil čas kvôli tomu, že som absolútne retardovaný, ale na prvý pokus.
Vyzerá to tak, že dneska by som mohol dať prvú väžu. Druhú. Druhú zasratú väž. Hej, väžu. Ty vole, ja normálne zabúdam rozprávať, ja normálne sa vraciam do môjho... Jak by som to povedal? Do môjho obdobia, kedy som si hovoril, že by som mal začať zase čítať knihy. Získal si novú nádobu na písek. Díky novej nádobie môžeš blablabla, no zase viac piesku, díky. Jo, teraz môžem mať 5 piesku. No, 5 bodov piesku. To je super. Pri tom, ako to hrám, sa mi to až moc legendárne bude hodiť. Timing. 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 Don't timing. Nice. Podles to, podles to. Prečo potrebuješ furt bojovať? Proste... On to nemôže spraviť ako s ostatnými nepriateľmi, no v respektu, ako to robím ja. Že proste pôjdem do piče. Né, on musí furt bojovať. Čo si tým dokazuješ, čo máš z toho nejak väčšie ego alebo niečo? Ja ho zabijem. Prince, stávaj. Ja som si hovoril, že som mal natočiť druhú epizódu z Quakea. Zasratý čuráci. OK. Technická otázka. Keď sa pustím, tak sa zabiješ? Áno, zabiješ. Počkaj, musím to zoskákať takto. Jasné, že môžem. Ty vole, z toho tepla mi ide IQ dole. Až moc. Poď, poď. Jo, nie sú blbí. OK. Ješko blbý je. Ako to proste nemusí byť Ješko, ale ho tak volám vždycky, tak komu, koho to štve, tak nech ide na lampáreň. Aha! Čiže ako je... ako sú toto všetko piesočné príšery, tak takisto je Dahaka piesočná príšera, čiže preto sa bojí vody. No vlastne ani tak nie, že bojí, ale proste ju to zabije. Čus. Ako hej, zabil som ich, ale keby mi to dal aspoň piesky. Výtečne. Zdá se, že tentokrát je v mnohem lepším stavu. Zbývá jen přijít na to, jak ji rozchodit. Čo to kurva je? Ty! To bolo tak těsné, to piče. To bolo těsné jak trenky. Prince. Taká milá vec, ktorú veľmi rád hovorím. A síce nehovor hopkým, nepreskočíš. A tu je checkpoint. Ja sa zatiaľ napijem, hneď sa ti venujem.
Tak, kde jsme to skončili? Ahoj. A tuto, ako teraz idem, je zasratá stena prasknutá akurát tak na life upgrade. Obor, môžeš to prosím ťa hodiť? Kámo, musíš trošku ďalej. Kámo, to nevieš dohodiť zasratého explodujúceho ježka do... Áno, presne sem. Boom. OK, keďže som retardovaný, tak proste si spomalím čas za tú cenu. On tam nemohol zostať stáť. Nie, on musel ísť ďalej. Nice, a mám ďalší live upgrade. Nice. Ako mňa by asi drblo, keby ďalšia pasca by bola typu, že by fungovala, ubrala by mi životy, čo sa mi stalo v jednom videu, proste ja mám niekedy také šťastie z toho, aký som blbý. No tak, no tak. Teraz. On ma presne proste trafí. Dozadu, dozadu. Pull right. Kam ja potrebujem, aby si odpálil presne toto. Tak to by bolo pekne trápne, keby presne ako som skočil, by ma to pricaplo. Ako nevidel som v živote také video, možno si to pozriem, ako ten veľký kus šutra niekoho zavalil, čo mohlo byť dosť komické a dosť veľký fail, čo si dokážem celkom dosť u seba predstaviť, ale teraz ste neprišli na faily, ale real gameplay. Hovorí človek, ktorý by dodrbal útek pred dahákov kvôli vlastnej blbosti. Počkaj, mal som raz vôbec, že dead? Ja je hneď na začiatku. Ja idem sem, kamo. Tu ma nemôžeš trafiť. Tu ma nemôžeš trafiť. Veď za to. To mi veľmi pomôže. Nemám poňatia, kam kurva skáčem, keďže mi to dá takto na piču kameru. Dobre, tou kamerou proste nepohnem, aj keby som sa posral. To som sa ďaleko dostal. Jedine, že by... Toto by mohlo fungovať. Nice.
Nechcem sa to opýtať, ale aj tak. Zoskočia tu dole tie čupky, alebo nie? Kam to nie je, nebol železný súd, aby si to nerozbil na prvý pokus. Prečo mi dám také tie jebnuté zvuky? Keď cítim, že každú chvíľu asi niečo dojebem. Ako človek by povedal, že som na to celkom dosť zvyknutý. Hlavne z mojich videí, ale a... Vážne? Otoč sa. Otoč sa. Ďakujem. Na... Prečo robím takú istú jednu vec? Ešte som si hovoril, že ja to robiť nebudem. Že vrátim čas až vtedy, keď budem ležať mŕtvý. Proste keď budem úplne rozflakaný na sračky. A nie vtedy, keď proste ešte žijem. Aha, že kam chcem. Kam chcem skočiť be... Jaj, vlastne hej, sem. Tam, kde to ešte visí. To sa nestalo! To sa kurva fakt nestalo, okej? Okay? Nebudeme hovoriť o tom. Ešte v živote som nevidel typka, ktorému by sa podarilo, aby ho zavaril tento balván. OK, zavaril ma druhý. Dopič. Tak toto bol dosť veľký fail. Kam chcem skočiť? Sem. OK, OK. To nie je ono. Dobre, koľko mám pieskov? Ešte dva, môžem to posrať na dvakrát. Dobre, toto bolo prvé posratie. Počkaj, teraz to môžem posrať na dvakrát. Aha. Že som sa dostal tam, kde som bol asi pred pár sekundami. Toto nie je ono. Toto je ono. Nebudem klamať, pokiaľ poviem, že by sa mi hodil nejaký kontrolný bod, ani tak nie umývadlo, ale kontrolný bod. Ako hej, ako hovorím, možno sú na checkpointy celkom dosť rozmaznaný, ale celkom by sa mi hodil. Ale no, tieto zasraté hovada. Tieto zasraté otrav... A to mrdám. Ja padám, ja padám, ja idem. Kamo, neopúvaš sa. Ďakujem za tvoj plný rešpekt. Dobre, týmto som netočil. OK. Normálne, ja som majster remesla. OK, budem úprimný, žiadne nemám. Áno, týmto zasratým oknom chcem preskočiť, díky. A teraz chcem skočiť na túto stranu. Prečo nemôžem stiahnuť dole, ako napríklad v Assassin's Creed alebo vo Far Cry 3? Aha, už viem.
To bude možno tým, že Assassin's Creed vyšiel po perskom princovi, takisto ako Far Cry. Trojka. Ja som prežil. OK. Z takejto výšky sa zabijem. Hej! Z takej výšky sa zabijem. No čo, nebol som si istý. Že som tu bol úplne zbytočne. Ty vole. Niekedy je cesta taká jednoduchá, lenže ja som až tak blbý. A poď. Poď ty kopa sračiek. Otázka. Dobre, vážne otázka. Ja som došiel za tým zasratým oborom. A on ma absolútne ignoruje. Kurva, čo som v reálnom živote. Alebo musím ešte niečo aktivovať. Aha. Obor sa zobudil. Aha, on si to proste hodí pod nohy a je mu veselo. Takže na hard sa zmenilo všetko. Inteligencia nepriateľov v niektorých prípadoch, alebo ako to mám kurva chápať? To čo tie ješkovia zamávajú krídielkami, alebo čo je to za zvuk? To je fakt čurák. Ja skočím, aby sa odrazil. Čo urobí? Nadrbe si asi ruky, alebo ja neviem čo, aké by ho to koplo, alebo ho to jeblo do ruky, čo je dosť pravdepodobné. A proste, jemu to ich nespraví. Mohol by prosím obor zísť dole a prestať robiť kraviny. O tomto sa nebudeme rozprávať. Obávám sa, že mi nezbývá mnoho času. Zatímco se tu pachtím se spuštěním věží, císařovna má určitě plné ruce práce s vytvořením. Já jsem to dokázal. Já jsem to dokázal, já jdem do píče, čau. Nasrať. Nasrať. Prostě ten boss je bagnutý. Serem sa na ňoho. Idem domov. Aha, nehovorte mi, že ja potrebujem piesok na niečo, lebo jak si žiadny nemám. Čauko, čauko buzeranti. Proste ten boss sa na mňa ultimátne vysral, proste tam iba stál, házal si aj tých ježkov pod nohy a nič mu to nerobilo. A však čo, tým lepšie pre mňa. Proste dostávať sa naspäť je také jednoduché.
Už som sa zlakol, že sa zabijem, to je práve vec. Druhá. Bude niekomu až moc extrémne vadiť, keď sa na toho zasratého obra vyserem. Ako nie doslovne, ale... Kámo, nemal teba čas. Počuj, ja musím proste... Ty si nedáš pokoj proste. Nemôžem proste odísť v pokoji. Princ potrebuje furt bojovať, lebo má asi nejaké skurvené komplexy. Oh, už som sa zlakol, že ma schmatne. Fakt neskutočné. Ako hej, bolo by to odo mňa zbabele, ale proste princ povie, že nie, on musí proste bojovať s každým. Bez ohľadu na to, koľko má životov, bez ohľadu na to, v akom stave je jeho výzbroja, každá sračka, ktorú má. Proste princ musí bojovať. Ako hej, mal som lepšiu sekundárnu zbraň, ale na to sa teraz môžem vykašľať, že? Ako na to, že mám celkom primárnu zbraň dobrú, tak to škrtenie trvá dlhšie, ale na to sa vykašľa. Počkaj, mne to nedalo piesok z nich? Tak to je celkom dosť sklamanie. OK, do sálu korunovačného alebo trónneho nejdem, na to sa serem. Proste sa chcem dostať iba do jedného jediného zasratého bodu. Dobre, tak potrebujem to spomaliť. Predtým som to nepotreboval, ale teraz proste hej. Dokázala mě dostihnout i v minulosti. Na tohle teď nemám čas. OK, tak schmatla prostě jeho. OK, čiže tu už som pre dnešnú epizódu na hru Prince of Persia Variable Fin ukončil. A Ninja Super Saiyan sa vám blúči a... Serus.